zdravím vás všetkých. Dnes by som sa chcel povenovať z mojej osobnej skúsenosti a tým, jak som si tým sám prechádzal, na také jedno téma, alebo v podstate sú to také témata veľmi úzko súvisiace so sebou, a to je motivácia a disciplína. Pretože sám som niekedy patril medzi ľudí, ktorí začali niečo trošku, jasne, budem makať, vydržalo to týždeň, 2, 3, možno aj keby mesiac a už zase to padalo dolu a potom som toho nechal a tak do kolečka v podstate to išlo stále. Až potom som dostal takú zlatú radu a ja tomu normálne začnem tomu hovoriť, že je to zlaté pravidlo 10 klikov. A takto znela presne tá rada, že sprav si 10 klikov denne. Hovorím si, čože? 10 klikov? Tá hlava okamžite začne spracovávať a hovorí vám, čo 10 klikov, však ako to nebude nič vidieť, nie? Ako, čo to je za cvičenie? Ale dodržal som to a začal som na tom pracovať. Takže hovorím si, 10 klikov, OK, no tak to spravím. Odstupom času mi až vlastne práve došlo, čo je na tom to najlepšie, to najkrajšie, a ako človek obišiel práve tú hlavu, ktorá vám zo začiatku vôbec extrémne bráni, aby ste s čímkoľvek začali. A tých 10 klikov som si uvedomil, že vlastne vôbec nebolo práve o tom cvičení, ale o tom, že ak to človek vydrží aspoň minimálne ten mesiac, každý deň si spraví tých 10 klikov, tak vytvára si návyk, vytvára si disciplínu a nový mindset, to znamená nejaké nové programovanie v tej hlave. A krásne na tom bolo to, že postupom práve času som zistil, že vlastne človek už nepremýšľal o tom, že má cvičiť, nemá cvičiť, ale automaticky sa už začal práve fokusovať na to, čo ho vlastne viac baví, menej baví, začal si tie tréningy nejakým spôsobom prispôsobovať a fokusovať sa už potom čiste konkrétne na to, čo cvičí, ako cvičí, koľko si toho naloží. A prirodzene, krásnou prirodzenou cestou sa tie tréningy začali navyšovať. Že už to vlastne nebolo potom o 10 klikov, no 10 klikov už to mám zase super, tak už kašľem na to. Ale práve po minimálne tej dobe jednoho mesiaca sa stalo to, že človek si začal automaticky a fakt s radosťou pridávať viac. Takže už som si povedal, sakra 10, no dobre, no tak poďme teraz skúsiť každý deň spraviť 30 klikov. Hej. A potom to môže byť kľudne 50 a kľudne 100. Ale práve je to nádherný trik na tú hlavu, ako si zo začiatku nenastavovať absolútne nejaké nereálne, šialené ciele, kde v podstate krásne to poukazujú aj tie krivky, keď si človek pozrie nejaké tie obrázky. Motivácia vystrelí hore, to je presne to, že si poviete, teraz idem cvičiť, teraz to úplne vymakam, zajtra poviem do toho fitka a bude to paráda a tak ďalej. Takže to vystrelí tá motivácia, ale má tendenciu po väčšinu veľmi rýchlo padať dole. Ale tá disciplína, to je proces. Je pravda, že o to treba zotrvať, je to dlhší proces, je to dlhšia cesta, sú to také tie malé kročky, ide to, ale stále to ide. A získava sa tam tá kontinuita. Kdežto práve o tej motivácie, ktorá je veľmi dôležitá a je samozrejme štartérom pre akúkoľvek aktivitu, tak bez tej disciplíny to proste nie je možné. A ja som, ako hovorím, práve zistil na úkor tohoto jednoduchého pravidla 10 klikov, a môže to byť čokoľvek, 10 repov, môže to byť prvých zabehnutých 100 metrov každé ráno napríklad. Hej, tak to je jednoducho. Ale za prvé, ako hovorím, tá hlava vám to akceptuje, pretože si povie 10 klikov, no tak si spravíme 10 klikov, no čo nám to ubliží? 10 sekúnd, 15 sekúnd práce, no tak jo, tak si to spravíme. Ale potom mesiaci sa začne fakt niečo v tej hlave proste tvoriť, niečo nové. Niečo to produktívne, niečo, čo mu už nebude vadiť to, že si zrazu fakt pridávate to cvičenie a že začnete vlastne cvičiť pravidelne a aktívne. Takže to je práve tak v krátkosti to, ako mne osobne práve pomohlo to pravidlo tých 10 klikov, že si stanoviť úplne minimálny cieľ, že tam ten prvý mesiac vôbec nešlo o to, ako cvičiť, koľko si naložím, či budem niekde vo fitness centre 45 minút alebo 3 hodiny, ale proste tam fakt išlo o to, že prvý mesiac nerobíte nič iné, než si práve vytvárate ten nový návyk. Trénujete tú disciplínu. A ako hovorím,
potom, ak je už človek vytrénovaný v tej disciplíne, tak sa začne sám fokusovať na to, že si začne pridávať, začne sa viac fokusovať na to, čo ho vlastne v tom cvičení viac konkrétne baví. Takže či je to práve to fitness centrum, alebo nejaké cvičenie vonku a tak ďalej, ale už to príde ako taká prirodzená, voľná činnosť, ktorá začne človeka baviť. A potom už samozrejme vidí aj nejaké zmeny vôbec ako fyziologické sám na sebe, čo ho nakopne samozrejme ešte viac, aby v tom zotrval. Takže asi toľko len som chcel povedať k tejto téme, pretože občas mi niekto napíše, že si inšpiratívny a tak, ja už by som tiež rád začal a podobne. A s týmto ma práve aj napadli takéto otázky, že vlastne prečo sa deje to, že napríklad presne niektorí ľudia si povedia, OK, zajtra začnú a vydržia v tom veľmi krátko a potom s tým prestanú. Hej. Tam môže byť práve dôvod, aj ten si myslím, že sa premotivujú až úplne extrémne. To znamená, on práve príde do toho fitness centra a s tým, že vlastne istým spôsobom sa vlastne neznáša a potrebuje úplne tie tuky a to musím zhodiť. No tak proste ide do toho fitness centra, tam si naloží extrémne váhy, najčastejšie, dajme tomu, si odpálí rameno alebo niečo také a potom ešte začne nadávať, že no tak to ten šport, to je mi úplne k ničomu. Ako vidíme, tak ešte športom som sa úplne zničil, takže sa na to samozrejme vykašle a už sa do toho fitness centra nikdy nevráti a ešte to v ňom zanechá, preženiem trošku vlastne nejakú traumu, že mu ten šport vlastne ublížil. Takže je to tá premotivovanosť a zájem dosahovania tých výsledkov ako najlepšie včera bolo pozde. Ale potom sú ľudia, ktorí fakt ako dajme tomu aspoň začnú a dopadnú takto, alebo potom je skupina ľudí, ktorí ani nezačnú. A tam je práve problém ten, ktorý som hovoril už na začiatku, a to je to, že si nastavia, že OK, takže zajtra začnem a čo ma čaká? A teraz tá hlava zase príde s tými obrovskými scénármi. No počkaj, ale ty keď chceš takto fungovať, tak to už nebudeš môcť jesť ani toto, ani to. Na nejaké pivo, no to úplne zabudni. To proste úplne musíš pretvoriť celý život. A to keď chceš už takto vyzerať, to nestačí proste teraz, že tam budeš chodiť na 20 minút do fitness centra. Ale pre Boha, veď to ťa čakajú úmorné hodiny vo fitness centre a na bežiacom páse, to proste nejde len tak. No a takýto človek potom si radšej povie, že fúha, máš pravdu, v hlave hovorí, máš pravdu, tak ja radšej vôbec ani nezačnem. A povie si, tak vieš čo, tak ja to skúsim zase o týždeň, o mesiac, o rok, o 2, alebo tak a nezačnem možno nikdy a vôbec ten človek. Takže fakt zo začiatku nebáť sa toho, dať si úplne takýto smiešný cieľ, ako som povedal, ako som začínal ja osobne, je to fakt moja skúsenosť a nehovorím, že teraz to je nejaká zlatá mantra, ktorá musí fungovať celým vesmírom. Mne to osobne fakt pomohlo a zo začiatku mi to fakt prišlo divné, 10 klikov pre Boha, ale zrazu som fakt si povedal, sakra, ale veď ja už to robím ako dlhšie než 1 mesiac a zrazu si pridávam to cvičenie, baví ma to a už sa to stalo proste rutinou. Už sa to stalo mojou bežnou činnosťou, to znamená proste ráno vstanem a aj keď to nespravím hneď ráno, tak sa vrátim po obede domov z práce a podobne, tak si proste zacvičím. A samozrejme, že sú dni, kedy človek má také tie tendencie, že fakt je unavený, je vypnutý a niekedy je fakt potreba to telo poslúchať a povedať si OK, tak dnes si dáme proste odpočinok. Nie je to potom o tom, aby človek sa zase nejakým spôsobom stresoval, lebo môže nastať situácia, tiež som si ňou prešiel osobne a tomu ja hovorím, že vystrieľať vlastne náboje sám proti sebe. To znamená, tak ako zo začiatku vás tá hlava nechcela púšťať vôbec niečo začať robiť, tak vy ste si vytvorili ten nový návyk, vytvorili ste si nejakú disciplínu, ale proti tejto disciplíne to ego, tá myseľ to môže niekedy otočiť a vy, ak si doprajete nejaký ten deň voľna, na to pozor, tak tá myseľ, ak zo začiatku nechcela vôbec nič robiť, tak teraz vzhľadom k tomu, že je to nový proces, ktorý ste si vytvorili v tej hlave, tak ona vám začne klásť takéto veci niekedy, že moment ako deň voľna, no to neprichádza do úvahy, veď to porušíš, veď to zlyháš, to je zlyhanie, ty musíš ten deň aspoň niečo spraviť, ty musíš cvičiť. Na toto pozor, tiež to ako existuje a tiež som si tým prešiel, keď som si vlastne začal klásť potom opačne výčitky, ako to, že som ten deň spravil príklad, teraz strelím len nejakých 80 klikov, prečo som ich nespravil 150.
a tá hlava začala, to už si vážne tak slabý, to už zase prestávaš, už zase zlyhávaš a podobne. Takže na toto tiež ako pozor. Takže zostať tak nejak, jak sa hovorí, v tom strede nejakým spôsobom. Ale pre mňa, ako hovorím, mne to veľmi pomohlo na začiatku, čo sa týka toho cvičenia. Fakt sa toho nebáť a neočakávať proste fakt výsledky v zmysle včera bolo pozde. Proste daj tomu trošku ten čas, tá disciplína a jedno s druhým je proces. To je nejaký proces, to je tá cesta. A dôležité je nevidieť nielen ten výsledok, že ako chcem vyzerať a tak ďalej a ukazovať sa v plavkách a podobne, ale tešiť sa z tej cesty. Tešte sa z toho, že super, už 14 dní som si robil tých 10 klikov denne. Je to úžasné, to som nikdy predtým nedokázal. Tešte sa z tej cesty, nielen z toho nejakého konkrétneho výsledku. Takže toľko asi som sa chcel len vyjadriť na toto. Mne to osobne veľmi tak nejak v živote pomohlo a k tomu, aby som v podstate nejakým spôsobom aktívne sa venoval cvičeniu a upozorňujem, nie na profesionálnej bázi. Nehovorím o profesionálnej nejakej športovej dráhe, hovorím o rekreačnom cvičení tak, aby človek proste áno, samozrejme aj nejak vyzeral, ale hlavne, aby sa cítil dobre a celé to malo byť venované práve o vypestovaní si disciplíny a aký vzťah je tam vlastne, čo sa týka tej motivácie a disciplíny. Takže asi toľko, ja verím, že to snad niekomu pomôže a budem rád, ak to teda niekomu pomôže. Majte sa krásne a cvičeniu teda zdar a hlavne tej disciplíne.